Peťo, kúkaj! Ty vole, dobrá hala. Ty, aké pecky tam musia byť. Ty, ideme do dnuka. A jak? Však zamknuté. Však mám kľúčik, ne? Jaj, tak choď prvý, prelez. Tá, preleziem. Poďme do dnuka. No poď. Potom vykáme. Čo je tam za cirkus? Čo tu robíte? More punk štýl. Čo tu robíte, chlapci? A tá tu dobrá hala je, tá sme tu Disko. chceli ísť. A kľúč máte? To samozrejme, že máme A jaký? 100. Toto kľúč? Toto je malý, táto 200 treba na to, nie taký. A viete, kde sa nachádzate? Tá. Tá disko hala, ne? Nie. Toto je salesianské oratórium. Laboratórium? Nie, oratórium. Ó, a jaké? To salesianské. Salesiani. Poznáte salesianov? To samozrejme, že poznáme. No tak ja vyskúšam, tak vám dám 3 kontrolné otázky. No. Povedzte mi, kde je fungujúce salesianské stredisko v Košiciach. Tá, povedz mi to ty, alebo ja. Pravím ja. No, No, povedz. pôjdeš rovno, potom autobusom. Počkaj. Na kalárke. Dobre. Jaj. A teraz druhá otázka. Ty obehneš kostol 3-krát, kde sa ocitneš? To na kalvárke, nie? Dobre. Makači To sa. je druhá. Tretia otázka. Bude aj štvrtá otázka. Tretia otázka. Kto má väčšie brucho? U salesianov? Žechu? Alebo direktor Varga? Riaditeľ, hej, Varga. Dobre, chlapci. No a teraz štvrtá kontrolná otázka. Kto sa najsilnejšie a najhlasnejšie smeje na kalvárke? Lacieštok. Správne! Chlapci, a teraz posledná, najdôležitejšia otázka. No povedzte mi, aké je heslo Don Boska? Administratorské? Na pokeci. Nie. Tá, počkaj, jaké môže byť? Počkaj, to mi včalo. A počkaj. Ste malo do školy chodili. To nám musí takto pomôcť. Dúfam, že... Kamera, poď sem. Pomôžte nám. Viete to? Nepočujeme, no hlasnejšie. Viete to? No, povedzte nám to rýchlo. No. No, nepočujeme. Haló. Hola, vieš, čo minon? Han. Hol, Hiros, mali cellphone. Odnešne. Ešte salón nemáš robiť. Odnešne. Máš čo? Nesto. A nemá. Davi Animas. Správne, chlapci. Je to ono. No ale dnu, aj tak sa tam nedostanete, lebo stredisko sa otvára 21. februára. Pamätajte si. Pamätaj si. 21. februára 2009, A teraz čo? ale tak teraz ten kľúč musíte odovzdať direktorovi, To je ten Ale- s tým bruchom? tým bruchom, ten najväčší direktor v Košiciach, a ktorý sa nachádza na strednej odbornej škole dopravnej na Moldavskej. Hore, tá idem. Kľúč, ale neste mu. Poď. Čakaj, Peťo.